Čaute, tu je Simulátor TV u ďalšieho vlogu. Sorry, že som nenatáčal videjka, ale už budem, lebo ideme na to. Tak, sorry, že som nenatáčal zase videa, ešte raz to poviem, lebo nemal som proste čas. Sa mi aj na ní veľmi nechcelo, ale prosím dajte mi naspäť 20 odberateľov a prosím nepíšte mi zlé komentáre, ako Shortboy97 mi nadáva, že som ho 4 krát kopíroval zo srandy, ale vymazal som to video, takže ja nebudem nikoho kopírovať, lebo som to spravil zo srandy a tiež nepíšte mi zlé komentáre, lebo vás nahlasím. Srúbim prču. Iba toho Shortboya by som nahlásil, to môžem. To môžete, dobre, to môžem nahlásiť. Takže to bude iba taký krátky vložek, takže a napíšte mi do komentárov, že kto je lepší, ja alebo Shortboy97. Mne to je jedno, kto bude lepší, lebo ja nejde o to, aby ste mali viacej kamošov a dievčatá by mali chlapcov a chlapci aby mali dievčatá. Takže takto som povedal. Takže preto to hovorím, bude tu veľký cieľ. A si pozrite ten minigol. Dúfam, že sa vám to páčilo. Zmizni dole, smajlik. Zmizni dole. Boj. Mám tričko Simulátor TV. A dajte mi like za oneno. Neviem. One sex meal. One bit of food. Takže dobre, prinesúbuj všetko, dajte mi like, odber. Ešte raz poviem. Keď sa vám bude páčiť video, dajte like. Keď sa vám nebude páčiť video, dajte dislike. A keď sa vám bude chcieť, napíšte do komentáru, či sa vám to páčilo, alebo nie. A napíšte ešte, čo mám natočiť. Takže, papa.